Pekný podvečer prajem. Pozdravujem z amerického mesta Phoenix v štáte Arizona. A prišiel som sem vykonať jednu takú, nechcem povedať, smutnú, ale trochu melancholickú akciu. A to konkrétne vypnúť server, ktorý tu v serverovni v dátovom centre bežal takmer 7 rokov. Konkrétne 6 rokov, 9 mesiacov a 23 dní. Serverovňa sa nachádza pod zemi, ide sa tam takýmto špeciálnym výťahom a špeciálnou chodbou. No a za tie všetky roky, ktoré sme tu boli, tak sme boli veľmi spokojní, všetko tu fungovalo, vyskytli sa nejaké dozútoky, ale spoločne sme to všetko zvládli. Takže v zásade nebol žiadny problém, ale jednoducho niektoré servery sa odmigrovali do cloudu, iné servery sa zase poslali na sever do štátu Washington, kde je prevádzka datového centra dosť lepšia, minimálne chladenie je tam lepšie. Ale táto serverovňa, ako vravím, bola znamenitá a my sme tu boli veľmi spokojní a aj zabezpečenie bolo perfektné. Napríklad takto sa som išiel cez odvlačok prstu. No a cez tieto jemné točivé dvere bola radosť servery prenášať, aj keď existoval aj takýto shortcut. Takže, ako vravím, mnohé veci sa migrujú teraz do cloudu, ale stále si myslím, že takéto dátové centra majú svoj význam, hlavne pre zákazníkov, ktorí naozaj potrebujú vysoký výkon. Konkrétne som sa stretol s tým, že niektorí zákazníci tu v Amerike odmigrovali do cloudu a ich účet sa častokrát strojnásobil. Čiže ono to naozaj všetko závisí od toho konkrétneho use caseu, či sa niekomu oplatí byť v cloude alebo v serverovni. Tak či onak, naša púť na tomto mieste sa už končí a toto už je samotná serverovňa. Je to tu naozaj na dosť vysokej úrovni a náš kabinet sa nachádza presne tu. A tu je posledný server, má nazvať posledný Mohikán, starý Dell server. Je to už takmer 7 rokov. Sme teraz dozadu, kde už je všetko pripravené na vypnutie. Teda dúfam, že tam je všetko pripravené. Ano. No a môžeme vykonať tento slávnostný shutdown. To je dobre vidieť. Je 31. januára. A náš server tu beží 2487 dní. A toto sú už jeho úplne posledné chvíle. Keď sa nejaká kapitola končí, tak sa nejaká iná začína. Pozdravujem.